Tak, vďaka pánovi, bratia a sestry, nech vás pán požehná. Halelúja. Poprosím vás, nájdime skutky 10.38. Ako som vám aj vravel, chcem hovoriť na tomto poslednom zhromaždení o pomazaní, o Božej moci, o uschopnení, pretože vďaka pánovi Boh nás pomazáva Svätým Duchom a mocou, dáva toto uschopnenie do nášho života. A keďže sú pred nami rôzne výzvy, chceme slúžiť, chceme evangelizovať, chceme budovať zbory a tak ďalej, chceme na rôznych úrovniach posúvať sa ďalej. Teraz napríklad počas najbližších týždňoch už aj v Martine, aj v Bratislave, možno aj na viacerých miestach, budeme mať také špeciálne zhromaždenia pre hľadajúcich ľudí, kde je cieľ, aby väčšia časť cirkvi, aby sa zaktivizovala, aby sme pozvali ľudí, pretože keď ľudia vedia sa obrátiť na ulici, tak sa môžu obrátiť aj v zbore. Amen. Halelúja. To by bolo zlé, keby sa vedeli obrátiť na ulici a v zbore nie. Ale keď sa vedia obrátiť na ulici, tak sa vedia obrátiť aj v zbore. Akurát musíme vytvoriť na to príležitosti, aby sem prišli. Takže máme rôzne ciele, ktorými sa zaoberáme. A ja som tomu uveril, že keď spravíme niekoľko takýchto zhromaždení počas roka, keď aj 10 by sa podarilo, tak to by bolo úplne najlepšie, ale tento rok už asi nestihneme, ale možno na rok sa podarí urobiť aj 10 takýchto meetingov na každom mieste. A na každom, keď sa obráti 20, 30 a viacej ľudí, tak niekoľko stoviek ľudí počas roka môže sa obrátiť a mať skúsenosť s evanjeliom, so živým Bohom a zároveň aj s miestnou cirkvou, čo samozrejme je ešte niečo navyše, pretože už keď majú pozitívnu skúsenosť aj s miestnou cirkvou, s miestnou komunitou kresťanov, tak je ešte jednoduchšie pre nich, aby sa zakorenili medzi kresťanmi a aby zbory, kde toto budeme robiť, aby sa stali duchovným domovom. Takže máme rôzne výzvy, ktorými sa chceme zaoberať a Božie slovo, vďaka Bohu, hovorí, že nie je to iba výsledok našich prirodzených schopností a našej práce, pretože samozrejme pracovať je treba, ale aby naša práca niesla ovocie hodné Boha, tak potrebujeme aj pomazanie. Amen. Potrebujeme to, aby Boh nás pomazal. Takže poprosím vás, nájdime skutky 10.38, to je jedno z najznámejších miest, ktoré vôbec hovorí o pomazaní. Tieto verše sú súčasťou tej kázne, ktorú apoštol Peter mal v Kornéliovom dome. Keď sa tam dostal, hovoril im o Ježišovi a pozrime, čo o ňom povedal, 10.38, možno už aj 37. Vy viete o tom, čo sa dialo po celom Judsku, počnúc od Galileje po krste, ktorý hlásal Ján, o Ježišovi z Nazareta, ako ho Boh pomazal Svätým Duchom a mocou, ktorý prešiel zem, dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. Amen. Ovec Boh pomazal Ježiša Svätým Duchom a mocou. Amen. A aj včera sme už o tom hovorili, že my musíme mať správny obraz o Ježišovi, pretože my vieme, že Ježiš je Boží syn. Vieme, že je rovný Otcovi, je rovný Svätému Duchu. Všetko to, čo má Otec, je aj jeho. Ale predsa, keď prišiel do tohto sveta, keď vstúpil sem do tohto sveta, Božie slovo hovorí, že neprišiel sem ako Boh, neprišiel sem ako Boží syn, ale prišiel ako človek. Vypráznil sa z tejto Božej prirodzenosti, list Filipským nám to jasne hovorí, a zobral na seba, stal sa vo všetkom, bol vo všetkom podobný, pripodobnený, rovnaký ako človek. Dokonca Božie slovo hovorí, že bol podriadený ešte aj pod zákon v tom období pred svojím skriesením. Ešte bol podriadený aj pod zákon, pretože to bolo ešte obdobie tej starej zmluvy. A vo všetkom vystupoval ako regulérny človek, preto aj služba, ktorú robil tu na zemi, bola výsledkom nie toho, že bol Boží syn, ale bola výsledkom toho, že Boh ho pomazal Svätým Duchom a mocou.
A toto je obrovská nádej, nám to dáva obrovskú nádej, pre každého jedného z nás to dáva obrovskú nádej, pretože to znamená, že ak Boh nás pomazáva Svätým Duchom a mocou, a ak my vieme prijať pomazanie, tak vieme žiť Kristov život tu na zemi a vie sa naplniť to slovo, ktoré Ježiš povedal, že skutky, ktoré ja činím, ten, kto verí, tí, ktorí veria vo mňa, budú aj oni činiť. A skutočne na to, aby sme budovali Božie dielo, aby sme budovali kráľovstvo, na to nestačia iba prirodzené schopnosti. Vďaka Bohu sú medzi nami rôzni múdri ľudia. Niektorí sú dokonca až premúdreli, ale to nechajme vedľa. Ale sú aj múdri ľudia, sú aj jednoduchší ľudia, sú rôzne kategórie ľudí, ktorí odovzdali svoj život Ježišovi, ale tie prirodzené schopnosti, ktoré máme, iba do určitej miery Boh vie použiť a Boh vie prijať, ale k tomu, aby náš život niesol ovocie hodné Boha, aby naša služba niesla ovocie hodné Boha, k tomu Boh nechce v prvom rade tú prirodzenú telesnú múdrosť, neočakáva od nás, že prirodzenou svojou silou budeme budovať kráľovstvo, aj keď aj tá je dôležitá, pretože aby na nás zostúpilo pomazanie a aby sa pomazanie prejavovalo v tomto svete, je potrebná jedna a absolútne dôležitá vec, materiálna vec, a to je telo. Boh dáva pomazanie na ľudské telo. Amen. Boh pomazáva ľudí, pomazáva ľudské telo, nepomazáva tvojho ducha, pretože duch je pre spoločenstvo s Bohom, ale Boh pomazáva telo človeka, pomazal Ježiša Krista, pomazal jeho telo, pomazanie zostúpilo na neho, pretože v tomto svete aj Ježiš musel sa orientovať skrze telo a musel používať telo, aby mohol chodiť v tomto svete, aby mohol slúžiť. A presne tak je to aj s nami, vďaka Pánovi, že Boh chce pomazať teba a mňa, chce pomazať naše telo, pomazáva naše ruky, pomazáva naše ústa, pery, jazyk a tak ďalej, dáva pomazanie na náš život, aby sme mohli budovať kráľovstvo a aby sme mohli robiť túto službu, pre ktorú Boh nás povolal. Aby sme mohli naplniť tú misiu, ako sme vraveli aj ráno. Hovorili sme o tých materiálnych predpokladoch a teraz hovoríme o duchovnom vystrojení, hovoríme o pomazaní. A určite som o tom presvedčený, že to nie sú pre vás nové myšlienky, pretože my už roky, rokúce sme charizmatická cirkev, alebo aj ďalšie zbory sú charizmatické zbory. A aj tu v našom regióne o pomazaní, o zmocnení Božou mocou, o pomazaní Svätým Duchom už sa káže desiatky rokov, minimálne 20 a viacej rokov už aj tu v tomto regióne sa o tom hovorí. Teda nie sú to nové veci, ale predsa cítil som, že tieto základy je treba znovu porozprávať, tieto základné veci, pretože niekedy sa to môže stať, že viete, že aj malé deti môžu prísť na exkurziu do vysokej školy, môžu dokonca chvíľu počúvať aj prednášky vysokoškolských pedagógov, ale to neznamená, že keď odtiaľ vyjdú, tak sú z nich inžinieri, alebo ja neviem, alebo doktori, alebo niečo iné. Pretože malé dieťa nemôže preskočiť ten vývojový stupeň, nemôže preskočiť to, čo mu patrí. A presne tak je to aj s kresťanmi, že pokiaľ nie sme upevnení v základoch, je možné, že príležitosne veriaci dostanú sa do blízkosti pomazania, dostanú sa do rôznych skúseností s Božou mocou a predsa to neznamená, že vedia aj chodiť a prúdiť v tejto Božej moci. A ja tak, ako skúmam kresťanstvo, pretože už veľa rokov slúžim a ako snažím sa pochopiť aj tú dobu a potreby, ktoré momentálne sú v cirkvi, tak Svätý Duch sa ma dotkol práve tým, že znovu je treba hovoriť aj o základoch pomazania, o základoch Božej moci, pretože sú kresťania, ktorí vošli do skúsenosti so Svätým Duchom, do skúsenosti s Božou mocou, bez toho, aby boli na to pripravení.
A ja sa ma, niekedy mi to pripomína niektoré udalosti, ktoré občas sme zažili, že na bohoslúžbe, kde zostúpila Božia moc, prišli aj ľudia, ktorí buď to boli krátko obrátení, alebo niektorí úplne prvýkrát prišli na zhromaždenia. A dneska už až tak často to nie je vidno, ale v 90. rokoch sa to občas stávalo, že prišli noví ľudia na bohoslúžbu a keď zostúpil Svätý Duch, rovnaké prejavy Božej moci mali aj oni. Prišli na zhromaždenie a ešte riadne ani neprijali Ježiša, už začali hovoriť aj v jazykoch, ale tak, ako do toho vbehli, tak z toho aj vybehli a už nikdy viacej sa nevrátili. A nemali z toho vôbec žiaden úžitok, vôbec z toho nemali žiaden úžitok, iba sa dostali proste do tej zoologickej záhrady, charizmatickej, vôbec nevedeli, čo sa udialo, vôbec nevedeli, čo to bolo, proste iba vedeli, že to bolo niečo čudné, čo nikdy predtým nezažili, možno ani nikdy potom, ak sa nestali kresťanmi, ale úplne ostali mimo tieto veci a nemalo to pre nich žiaden užitok, nemali z toho žiaden ani osobný prospech, ani Boh ich nemohol viacej použiť, pretože dostali sa do skúseností, na ktoré neboli pripravení a ktoré ostali úplne mimo nich. A niekedy mi to tak príde, že v cirkvi a medzi kresťanmi aj v dnešnej dobe je to podobné, aj keď samozrejme nie je to až taký extrém, že iba na chvíľu by sa ľudia dostali pod vplyv Svätého Ducha a Božej moci, ale aj niektorí kresťania nerozumejú úplne základným veciam, ktoré Božie slovo hovorí o pomazaní a práve preto cítil som, že je dobré, aby na tomto zhromaždení hovorili sme o tom, tak ma viedol Svätý Duch. Takže prvá vec, ktorú potrebuješ pochopiť, ktorú potrebuješ porozumieť je, že pomazanie to je Božie uschopnenie preto, aby si konal skutky Božie. Amen. Týmto začal aj Ježíš. Vieme, že Ježíš bez pomazania a bez Svätého Ducha nikdy neurobil žiaden div a nikdy neurobil žiaden zázrak. A niekedy sú také zvláštne veci, pretože v tradícii napríklad niektorí ľudia hovoria aj o Panne Márii, že nie len Ježíš robil zázraky, ale aj Panna Mária robila zázraky a tak ďalej. A musím vám povedať, že v Biblii ale nie je ani jedna zmienka o tom, že Boh by pomazal Pannu Máriu. Ježíš pomazal, teda Boh pomazal Ježíša Krista, ale v Biblii nikde nečítame to, že Boh by pomazal aj Pannu Máriu. Ale o tebe a o mne som čítal, že nás Boh pomazal. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Boh aj mňa pomazáva Svätým Duchom. A poprosím vás, nájdime 2. list Korinským, 1. kapitolu. Tu nám máme, čítali sme o Ježišovi, že Boh pomazal Ježiša Krista Svätým Duchom a mocou. Ale pozrime teraz 1. kapitolu Korinským. Tu nám máme toto dôležité miesto, 21. verš a 22. verš môžete nájsť. A tu hovorí apoštol Pavol veľmi, veľmi silné a veľmi dôležité prehlásenie, pretože hovorí, že avšak ten, kto nás spolu s vami upevňuje v Kristovi a aj nás pomazal, je Boh, ktorý si nás aj zapečatil a dal závdavok ducha do našich srdc. A vidíme, že Boh robí dve veľké veci, robí v tvojom a v mojom živote. Za prvé, upevňuje nás v Kristovi. Boh nás upevňuje v Kristovi, pretože my sme v ňom a on je v nás. Povedz, Boh ma upevňuje v Kristovi. Amen. A tento život, ktorý máme v Kristovi, Boh aj pomazáva Svätým Duchom. Dáva na nás pomazanie a pomazáva nás, pomazáva, dáva pomazanie na tvoj život. A niekedy nie úplne dobre chápeme niektoré výrazy, pretože dneska výraz kresťan, to je taký kulturálny výraz, ale v origináli výraz Kristus, to bolo hebrejský výraz Mesiáš, Mašiach, ktorý znamená, že to bol ten pomazaný. A keď Biblia hovorí o nazvali kresťanov, nazvali kresťanmi, učeníkov nazvali kresťanmi, nazvali ich christianos, tak jedna časť z toho je, že to znamená, že to sú ľudia patriaci Kristovi, ale niektorí takto vykladajú, že to nie sú len ľudia patriaci Kristovi, ale že to sú ľudia pomazaní rovnakým spôsobom, ako bol pomazaný Ježíš. Takže keď niekto povie kresťan, povie, že ja som kresťan, tak v skutočnosti hovoríš, že ja som pomazaný. Amen.
Bol som pomazaný Svätým Duchom a bol som pomazaný mocou. Boh ma pomazal Svätým Duchom a mocou, ale o pomazaní je dôležité vedieť, že pomazanie je k niečomu. To je uschopnenie k niečomu. To nie je zážitok, pretože práve to skreslenie veľmi zasiahlo cirkev v posledných rokoch, veľmi to zasiahlo kresťanov, pretože mnohí to tak chápu, že pomazanie, to je ten zážitok, keď padnem na zem, alebo pomazanie je vtedy, keď sa smejeme, pomazanie je vtedy, keď Boh sa prejavuje a Boh sa hýbe, keď sa ma dotýka. A musím vám povedať, že to nie je správny obraz, to nie je ten obraz, ktorý nám dáva Boh, to nie je ten obraz, ktorý nám dáva Božie slovo, pretože pomazanie, to, čo my hovoríme o tom, že je tu pomazanie, tak to je nejaký zážitok, pri ktorom je možné, že Boh ti odovzdáva pomazanie, ale pomazanie ostáva na živote človeka aj potom, keď už nemáš žiaden zážitok. Ak ťa Boh pomazal, tak pomazanie je na tvojom živote. Ak ťa Boh pomazal, tak pomazanie je na tvojom živote. A to znamená znovu, že je dôležité, aby sa vybudovala aj tá mentalita pomazania, tá mentalita toho, že ty si pomazaným človekom. Aby si mal túto mentalitu. Aby si vedel, že ty si pomazaným človekom, Boh ťa pomazal. A to zase je aj obrovský záväzok, pretože keď Boh nás pomazal, to znamená, že vložil do teba jeden obrovský poklad, položil na tvoj život. Jeden obrovský poklad položil na tvoj život svoje schopnosti, svoju prítomnosť a svoje schopnosti vniesol to, čo on vie robiť, veci, ktoré on robil. To uschopnenie k tomu, aby jeho prejavy, jeho moci, jeho kráľovstvo, aby sme priniesli ľuďom, pomazanie v skutočnosti robí presne tieto veci, že na životoch ľudí, alebo skrze ľudí, skrze životy ľudí, začne sa prejavovať Božie kráľovstvo tak, ako sa prejavovalo skrze Božieho syna, tak, ako sa prejavovalo, keď Boh autentickým spôsobom jednal, tak Boh práve preto pomazáva ľudí, odovzdáva pomazanie ľuďom, odovzdáva pomazanie obyčajným ľuďom, ako si ty a ja, dáva na nás pomazanie, pretože my sme v Kristovi a boli sme vykúpení Ježišovou krvou. Boh dáva pomazanie na náš život, aby nás uschopnil k niečomu. A je to veľmi vzrušujúce, keď toto chápeš a buduješ túto mentalitu pomazania, keď ju buduješ vo svojom živote, pretože tak, ako sme vraveli o tom, že Ježiš prebýva v tebe a chce sa prejavovať, pomazanie, tento výraz, chrisma, doslova to znamená, že niečo vtrieť. A je to veľmi podobné, ako keď si dáš parfém na svoje telo, pretože na tvojej koži sú pôry, ktoré absorbujú ten olej, tak ako nejaký parfém, to je proste nejaký olej, ktorý v sebe obsahuje tie parfémové esencie, aby vyžaroval vôňu, tak práve skrze pomazanie my vieme šíriť vôňu Kristovu, aby ľudia žijúci tu na zemi, aby ľudia žijúci v tvojej blízkosti alebo na mieste, kde Boh nás posiela, aby sme naplnili jeho misiu, aby na tom mieste zacítili tú vôňu skrieseného, osláveného Božieho syna, aby sa s ním stretli a aby zažili jeho blízkosť, zažili jeho prítomnosť, aby zacítili tú vôňu skrze nás, skrze obyčajných ľudí, ako si ty a ja. Ale tá vôňa, to nie sme my. Tá vôňa, to nie si ty, ale to je pomazanie, ktoré Boh položil na tvoj život. Amen. A keď o tom hovoríme, že treba budovať túto mentalitu pomazania, tak hovoríme presne o tom, že je treba vytvoriť to nastavenie vo svojom srdci, aby si si kládol otázku, že akým spôsobom Boh sa chce skrze teba prejaviť, pretože pomazanie, keď raz Boh dal pomazanie na náš život, a ja viem, že je veľmi veľa pomazaných ľudí medzi kresťanmi, veľmi veľa pomazaných ľudí, ale pomazanie skoro vôbec nepoužívame, alebo vo veľmi malej miere ho zatiaľ používame, pretože keď by sme ho používali vo väčšej miere, tak by sme mali o mnoho väčšie výsledky a o mnoho viacej ovocia by prinášal náš život.
ale je to podobné ako s autoritou, je to podobné ako s rôznymi inými darmi, ktoré ľudia môžu mať prítomné vo svojich životoch, ale tak ako napríklad so zabudnutou nejakou bankovkou, ktorú môžeš mať v bunde alebo vo vrecku svojich nohavíc a nevieš, že tam je a ona tam je, ale v tú chvíľu nepracuje, ako aj včera Robo Michalec nám hovoril o finančných sluhoch. Ten sluha tam je, ale je vo vrecku, nekoná žiadnu prácu, nerozmnožuje sa, a nič nevytvára, a nevymieňa sa za žiadnu hodnotu, len tam pasívne je a odpočíva, oddychuje, ale nekoná žiadnu prácu. Zrovna tak aj pomazanie, pokiaľ si ho neuvedomujeme, pretože veľakrát ako kresťania robíme obrovskú chybu, že stále sa modlíme, že páne, viac, daj mi ešte viac pomazania, daj mi ešte viac pomazania, daj mi ešte viac pomazania. A mne to niekedy pripadá ako malé deti, keď si pýtajú, že chcem ešte viac cukríkov, ešte viac cukríkov, ešte viac cukríkov a potom sa s nich pokrcia. Tak aj niektorí kresťania stále pýtajú, že ešte viac pomazania, ešte viac pomazania, ešte viac pomazania a potom je sklamaný a je na hranici odpadnutia, pretože myslí si, že Boh mu nedal tú skutočnú hodnotu, ktorú si žiadal, ale to nie je v tom, že Boh ti nedal skutočnú hodnotu, ale je to v tom, že nebol si na to pripravený. Nevybudoval si mentalitu pomazania, nevieš, čo to je pomazanie, ktoré Boh dal do tvojho života a pravdepodobne, keď si pýtal, pretože slovo hovorí, že ak my sú zlí, vieme dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá Otec z neba Svätého Ducha tým, ktorí ho prosia. Amen. Teda keď prosíme Svätého Ducha, Boh nám dáva. Amen. Povedz, keď prosím Svätého Ducha, Boh mi dáva. Amen. A v našej cirkvi 99% ľudí, alebo väčšinou 100% ľudí hovorí v jazykoch. Je to skorej výnimka, keď niekto ešte neprijal krst Svätým Duchom, môže sa stať, ale môžeme sa modliť aj na konci zhromaždenia, alebo môžeš poprosiť nejakých bratov a sestry, aby sa za teba modlili, ale teda prijali sme Svätého Ducha. Máme aj to znamenie hovorenia v nových jazykoch, že prijali sme Svätého Ducha, ale cez to všetko tá známosť o tom a to poznanie a tá mentalita toho, že sme svetodušní ľudia, je na veľmi, veľmi, veľmi nízkej úrovni. Preto ja verím, že je dobré o týchto veciach hovoriť, je dobré, aby Božie slovo vybudovalo pevný základ v tvojom srdci, pretože pomazanie na to, aby sa prejavovalo, možno to bude pre vás zvláštne, pretože ste si možno mysleli, že pomazanie robí prácu aj bez toho, aby si veril, ale to nie je pravda, pretože pomazanie sa rovnako uvoľňuje vierou ako všetko ostatné. Na to, aby pomazanie, ktoré je prítomné v tvojom živote, aby pomazanie, ktoré je prítomné v mojom živote, aby sa prejavovalo, na to je dôležité, aby sme chodili vierou a aby sme ho uvoľňovali vierou, aby sme robili skutky viery, pretože vtedy sa pomazanie prejavuje a dáva sa do pohybu a prejavuje sa skrze tvoj a skrze môj život. A my niekedy máme takú predstavu, že keď sa hýbe pomazanie, že to je niečo, ako keď niekto sa dostane do nejakého hypnotického stavu, že dostane sa do nejakého mimozmyslového stavu a niekto iný ovláda jeho telo a hovorí jeho jazykom a ovláda jeho končatiny a tak, ako keď ty si sadneš do auta a niekde ho odšoféruješ, že takto Svätý Duch si sadne do teba a úplne mimo zmysly ťa niekde privedie. A musím vám povedať, že keby to bola pravda, tak kresťania patria na psychiatriu a nie do cirkvi. Pretože ak by si bol mimo svoju kontrolu, bol by si mimo svoju myseľ a bol by si mimo kontrolu, tak potom si zmyslov zbavený človek a nepatríš medzi normálnych ľudí. Ale veľakrát kresťania si myslia, že čím je väčšie bláznovstvo a čím idiotickejším spôsobom sa budeme správať, tým to je duchovnejšie a je tam viacej pomazania. A viete, že Indiáni, oni si ctili tých rôznych bláznov,
A ja si pamätám v 90. rokoch, keď bola taká atmosféra, že čím väčší debil prišiel do zhromaždenia, tým sme ho považovali za duchovnejšieho. Ale potom vďaka Bohu sa to zmenilo a keď sa dostalo zdravé zjavenie z Božieho slova, tak sa to vystriedalo a potom sme si vydýchli, pretože keď niekto bol taký obyčajný, inteligentný človek, tak si myslel, že či on je vôbec spasený. Ale čím asociálnejšie mal správanie, čím väčší čudák to bol, čím viacej bol postihnutý. Tým viacej sme si mysleli, že je duchovnejší. Bolo to veľmi zvláštne prostredie. Ale vďaka Pánovi vydržali sme bez psychickej újmy. Majko si to pamätá. Presne tak to bolo. A to sú také tie napodobeniny pomazania, to sú tie napodobeniny duchovného života. Ale v skutočnosti duchovní ľudia sú veľmi racionálni, duchovní ľudia, svätým duchom pomazaní ľudia sú veľmi, veľmi, veľmi pri zmysloch. A je pravda, že sú chvíle, kedy natoľko sa odovzdáme Svätému Duchu, aby on zobral kontrolu nad našimi životmi, ale to neznamená, že človek je zbavený svojej vôle, to neznamená, že je zbavený toho, že kedykoľvek viem veci ukontrolovať a viem ich dostať pod kontrolu, pretože Boh nerobí z ľudí bláznov. Amen. Boh nerobí z ľudí bláznov. Ale pomazáva ľudí, skutočných ľudí z mesa a z kosti, pomazáva Svätým Duchom a mocou. A presne toto Boh robí aj s nami, robí aj s tebou a so mnou. A aj počas tohto zhromaždenia, aj počas predchádzajúcich zhromaždení, keď sme kázali, niektorí ľudia už aj hneď po zhromaždeniach vraveli mi, že veľmi sa ich Boh dotkol. A musím ti povedať, že aj teraz, keď kážeme Božie slovo, Svätý Duch tu je a pomazanie prechádza tebou. Počuješ Božie slovo a keď je rozvibrovaný vzduch, tak Božie slova prechádzajú až do tvojich kostí, prechádzajú celým tvojim telom a v týchto slovách je prítomné pomazanie, vďaka Pánovi, a sedíš tu na zhromaždení. Niektorí možno majú silný zážitok s Bohom, niekto možno iba sedí na zhromaždení, ale musím ti povedať, že Svätý Duch tu je prítomný, Božia moc aj tak zostupuje na teba a jedná s tvojim životom. Amen. A povedz ďaká Pánovi, Božia moc je tu prítomná, Boh so mnou jedná. Amen. Prechádza tvojim životom a musím ti povedať, že to je obrovsky dôležité, pretože keď zúžime celé to pochopenie pomazania Božej moci, keď zúžime iba na to, že je to nejaký chvíľkový zážitok, tak musím vám povedať, že to je veľmi, veľmi, veľmi málo. Pretože viete, že sú takí ľudia, sú napríklad operní speváci, ktorí keď spievajú, tak ľuďom chodia do takých výšok, vedia vyzdvihnúť tón, že taký zážitok ľudia z toho vedia mať, že chodia im zimomriavky po celom tele. A pritom môžu byť teplí, môžu byť úplne bezbožní, alebo proste úplne môžu žiť zvrátení ľudia, môžu to byť narkomani, není ani reč o pomazaní. A ľudia si toto ale niekedy zamieňajú, pretože cítia, majú nejaký zážitok a myslia si, že toto je Boh, toto je prejavujúci sa Boh. Ale to nie je potrebné, aby sme robili nejakú hlbokú psychoanalýzu, ani to nechceme urobiť, akurát ani sa nechcem do tohto zamotať veľmi, len chcem vysvetliť, že pomazanie to je skutočná Božia moc, ktorú Boh vkladá na tvoj život. Pomazanie je skutočná Božia moc, ktorú Boh vkladá na tvoj život. Amen. Povedz, pomazanie je Božia moc, ktorú Boh vkladá na môj život. Amen. Toto je dôležité si uvedomiť. A samozrejme, ja nemám nič ani proti tým extatickým zhromaždeniam. Veľakrát sa Boh aj medzi nami prejavoval takýmto spôsobom. Aj včera večer bratia tu popadali na zem, Božia moc bola na nich. Nemám s tým vôbec žiaden problém, ale predsa je mi jasné, že Svätý Duch a pomazanie to je o mnoho viacej, pretože Svätý Duch není padanie na zem, Svätý Duch je božská osoba. Amen. Je to všemohúci Boh.
A to, že ľudí sa dotkne Božia prítomnosť, a ja viem, že o týchto veciach je dôležité rozprávať, je dôležité, aby v cirkvi o týchto veciach sme rozprávali, pretože zase my nechceme znížiť proste tie veci, ktoré Boh robí, nechceme znížiť na nejakú proste úplne primitívnu, nízku úroveň, ale chceme to, aby Boh nás zmocnil, pretože tá najdôležitejšia vec je to, aby sme budovali a rozširovali kráľovstvo tu na zemi. Amen. Aby Boh toto skrze nás vedel robiť, skrze teba, aj skrze mňa a práve preto, aj na to, aby pomazanie sa prejavovalo skrze tvoj život, aj na to je dôležité budovať vieru. Aj na to je dôležité budovať vieru. A musím vám povedať, že takisto na to, aby pomazanie vykonalo svoju prácu, napríklad v tvojom živote, keď niekto má nejakú potrebu, nie, či už sa to týka oslobodenia, uzdravenia, alebo aj rôznych iných potrieb. Pozrite napríklad najznámejší príbeh o pomazaní, to je príbeh tej krvotokovej ženy, aj tam hovorí Božie slovo, že nie len na to, aby pomazanie bolo odovzdané, ale aj na to, aby pomazanie bolo prijaté a vykonalo svoju prácu, aj na to je treba budovať vieru. Pretože mohlo sa kľudne stať to, že pokiaľ ona by nevybudovala vieru, tak keď by sa dotkla Ježiša, tak by ňou prešiel silný zásah elektrickým prúdom a zatriaslo by ju to a padla by na zem, ale bola by rovnako chorá ako predtým. Pretože pomazanie nenahradzuje vieru. A viera zase nenahradzuje pomazanie, ale je to tak, ako spínač a ako elektrika. Ten vypínač nenahradí elektriku a elektrika nenahradí vypínač. Každá z týchto vecí má svoj vlastný zmysel, má svoj vlastný cieľ, ale keď tieto dve veci správne fungujú v harmonii tak, ako majú, tak vedia naplniť ten cieľ a síce, že svieti nám svetlo, ide nám ozvučenie, vieme si kúriť, chladiť podľa potreby, všetko to, čo potrebujeme, pretože každá z týchto vecí musí zapadnúť na svoje miesto. Ale viete, že veľmi veľa takých čudných názorov kresťania majú ohľadne týchto vecí, pretože keď sa hovorí o pomazaní a není to dosť dobre vysvetlené, že čo to je, čo pod tým ľudia proste majú očakávať, pretože veľakrát proste iba očakávajú niečo nadprirodzené. Dokonca vám poviem, že dneska ja vidím, že je tak malá úroveň proste toho zjavenia o tom, že čo to je vlastne pomazanie, že vidím, že sú niektorí kresťania, ktorí, keď by prišiel falošný prorok a zviedol by oheň z neba, ako Biblia o tom hovorí, tak ľudia by sa obrátili k Antikristovi. Pretože by si mysleli, že falošný prorok vystupuje v pomazaní Svätého Ducha, pretože by priniesol niečo nadprirodzené. Ale pomazanie to není len to, že niečo nadprirodzené sa udeje. Pomazanie prináša Božiu moc. Amen. Pomazanie to je Božia moc. To nie sú diabolské zázraky, to nie sú ani falzifikáty, ani to nie je nejaká davová psychóza. Pomazanie je Božia moc. A Boh ju posiela s úplne jasným cieľom. Amen. Boh ju posiela úplne s jasným cieľom. A je treba o týchto veciach vedieť a treba o nich vyučovať, lebo priatelia, vďaka Bohu, nie je ťažké dostať sa k pomazaniu, ale keď sa k nemu vieme dostať, pretože keď uctievame Pána, či už osobne, tak ako o tom hovoríme v týchto týždňoch, alebo aj na bohoslužbách, ľudia vedia byť dotknutí Božou prítomnosťou, vedia byť dotknutí Božou mocou. Aj mnohých z vás veľakrát sme videli, ako Boh sa vás dotkol. Aj mňa ste mohli vidieť, ako Boh sa dotkol aj mňa, ale potom, ako Boh sa nás dotkol, je dôležité, aby začala byť aktívna viera, aby to pomazanie s tebou vošlo aj do tvojho domu a aby začalo konať prácu v tvojom dome. Rovnako je dôležité, aby toto pomazanie s nami išlo na tie miesta, kde ideme, aby sa dostalo na to miesto, kde je naša misia, kde je naše poslanie, ktoré Boh nám odovzdal, ktoré nám Boh dal, to poslanie, ktoré nám Boh dal. A na to znovu musíme vybudovať vieru, pretože poviem vám, že tí ľudia, ktorí napríklad kážu, alebo chváliči, alebo evanjelisti, ľudia, ktorí robia takú viditeľnú službu, to nechcem hovoriť, že služba vyššej úrovne, nižšej úrovne, vôbec o tom nehovoríme, ale majú takú viditeľnú službu. Musím vám povedať, že tí o mnoho lepšie vedia, o čom to je,
Pretože je možné, že Tomáš si sa pripravoval na zhromaždenie, alebo modlil si sa za to, aby Boh ťa použil na ulici, ale je možné, že hodinu predtým, ako si išiel, si si zdriemol a zobudil si sa úplne oťapený a teraz ideš na ulicu a nemusíš cítiť nič, iba to, že sa ti nechce spraviť ani jeden pohyb. Myslíte si, že Boh je na tomto závislý, či sa ti chce spraviť nejaký pohyb, alebo nie? Keď ťa raz pomazal, pomazanie je na tebe a vierou ho vieš uvoľniť. Amen. Ak ťa raz Boh pomazal, tak pomazanie je na tebe. Amen. Pretože Boh nejakým spôsobom neľutuje dary svojej milosti. Ale toto je dôležité vedieť a máme v písme príbehy, ktoré nám o tom hovoria. Je to obrovsky dôležité vedieť to, že skutočne, keď Boh dá pomazanie na život človeka, a ja som videl, že veľakrát sa vás mnohých Boh dotkol, možno aj všetkých, ale videl som veľakrát, že Boh sa vás dotkol a to znamená, že pomazanie je na tvojom živote, ale potrebuješ budovať vieru za to, aby toto pomazanie sa prejavovalo skrze teba. Amen. Aby sa skrze teba prejavovalo. A ja niekedy som si myslel to, že keď sa ma Boh dotkol, tak stačí, aby som niekde prišiel a pomazanie tam je. A musím povedať, že potenciálne tam je prítomné. Presne tak, ako keď v obchode si kúpiš tuškové baterky tak, a máš ich vo vrecku, tak tá energia tam je, je v tvojom vrecku. Ale vo vrecku neurobí nič. Vo vrecku neurobí nič, iba tam je. Je v tých baterkách, ale neurobí nič. Pretože treba to dať, ja neviem, do diaľkového ovládača, alebo do budíka, alebo ja neviem, do nástenných hodín, alebo neviem, do čoho všetkého, alebo do mikrofónu, alebo niekde. Tú baterku je treba umiestniť, aby tam pracovala. Tá energia tam je, ale to neznamená, že za to, že tam je, že nejako sa to samo začne prejavovať. Veľakrát my sme si to takto mysleli, že to tak je, a musím povedať, že nie, tak to nie je. Pomazanie môže byť niekde zhromaždené, môže byť niekde prítomné a občas sa stane, že sa prejaví úplne spontánne, ale to sú skorej výnimky. My poznáme napríklad príbeh, ako hodiny mŕtvého muža do hrobky, kde ležal Elizeus, kde boli jeho kosti a ten mŕtvý bol skriesený vďaka Pánovi. A ja musím vám povedať, že keď by to bolo tak, ako my to chápeme, tak potom všetkých mŕtvych by nepochovávali do hrobu, ale hádzali by ich do Elizeovej hrobky, aby všetci stali z mŕtvych. Ale podľa mňa to sa stalo iba s jedným. Nikto nevedel prečo, nikto nevedel, ako by sa to zopakovalo. Nikto proste nechápal, že čo sa stalo. Stal sa nadprirodzený div, stal sa zázrak, ale keby tam hodili ďalšieho, pretože my máme túto mentalitu, my by sme to chceli robiť, keď sa to raz stalo, tak by sme to chceli robiť stále dookola. Počuli ste, Elizeove kosti skriesili z mŕtvych. Tak chytro, jednu si zober ty, jednu ja, jednu zobereme do ďalšieho zboru a budeme tam hádzať tých mŕtvych, nech všetci stávajú. Z tohto vznikli relikvie. Proste zdemonizovaná mysel rozmýšľa týmto spôsobom. Stál sa nejaký div, je to pravda, a občas sa to stane, sú to nevysvetliteľné javy, je to pravda, pretože Boh není obmedzený, môže spraviť viacej, než chápeme, alebo než rozumieme, môže urobiť viacej, ale to sa deje veľmi výnimočne. Ale vďaka Pánovi, pomazanie je prítomné v našom živote a keď učíme sa, ako s ním spolupracovať s vierou, ako ho uvoľňovať vierou, ako pomazanie, ktoré je na tvojom živote, ako ho môžeš uvoľniť vierou. A musím vám povedať, že o tom je treba rozmýšľať, treba o tom hovoriť s Bohom, keď uctievaš Ježiša, treba o tom rozmýšľať, že pomazanie, ktoré je na tvojom živote, akým spôsobom je možné ho uvoľniť. Aký má vôbec zmysel. A pozrime, znovu sa na to treba pozrieť, pozrime Lukáš 4. kapitola, toto je druhé miesto, taký základný výrok, znovu je spojený s Ježišom, ktorý hovorí o Božej moci, o Svätom Duchu, o pomazaní. Lukáš 4, pozri sa na to. Tu je napísané, je toto známe miesto, ako Ježiš vošiel do kafarnámskej synagógy a podali mu zvitok, aby čítal v synagóge a on začal čítať to miesto z proroka Izajáša. A prečítal, Duch Pánov je nado mnou, môžeme to aj spolu prečítať, dobre, 18. 19. verš. Duch Pánov je nado mnou
A preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku a zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. Amen. A Ježíš toto prečítal, pretože to bolo mesiášske proroctvo, vzťahovalo sa to na neho a prečítal toto miesto v kafarnámskej synagóge a hovorí, že duch Pánov je na mne, pretože ma pomazal Hospodin. A keď ťa Boh pomazal, tak duch Pánov je prítomný na tvojom živote. Ale je pravda, že na to, aby pomazanie sa prejavovalo, na to je treba, má svoje zákonitosti, podľa ktorých toto funguje, má to svoje zákonitosti, aby pomazanie sa prejavovalo na našom živote. Napríklad, spomente si na proroka Elizea. Proroka Elizea, keď zavolali tí traja králi, ktorí bojovali a keď im došla voda na púšti, Elizeus zavolal harfeníka a keď harfeník začal hrať, prišiel na neho Svätý Duch, pomazanie znovu začalo sa hýbať, lebo sú určité veci, ktoré vedia spôsobiť to, že pomazanie začne sa dvíhať a začne sa prejavovať na živote človeka. A existujú také kľúče pomazania, ktoré sa treba naučiť spoznávať, treba sa naučiť, ako žiť v tomto pomazaní, ako žiť v tejto Božej moci, pretože ináč sa môže stať to, že občas sa stane to, že vyskočí tá úroveň Božej prítomnosti veľmi vysoko aj na bohoslužbe alebo aj na životoch niektorých ľudí. Starí letniční tak tomu verili a zvykli o tom hovoriť, že Pán vie hovoriť aj cez osla. A je to pravda, že aj cez osla Pán prehovoril k Balámovi, ale to sa stalo raz. Osol nevedel chodiť v pomazaní, to sa stalo raz. Za celú jeho osliu kariéru. Ináč nosil na krku osliu hlavu. Bol za osla. No. A presne tak to je, že keď nerozumieme týmto veciam, tak môže sa stať, že občas veci sú veľmi dobré, občas veci sú také priemerné a občas sú také, ako by sme nechceli, že úplne je to na bode mrazu alebo minus 5 a tak ďalej. Môže sa to stať a nehovoríme o tom, že treba veci posudzovať, pretože aj tak je treba prijímať veci vierou, ale dá sa naučiť, ako žiť a chodiť v pomazaní. A musím vám povedať, že to je jeden z cieľov, to je jeden z prejavov toho, že my sme sa stali dospelými kresťanmi, rovnako ako sa učíme chodiť vierou, žiť v Kristovi, zrovna tak vieme sa učiť od Ježiša, ako žiť a chodiť v pomazaní. Amen. A dá sa vidieť, že niektorí ľudia v tomto sú úspešnejší, niektorí ľudia tieto veci vôbec nechápu, proste sú takí prostí, neučení. Sú úplne mimo tieto veci, ale to neznamená, že občas ich Boh nemôže použiť. Ale skutočnosť je taká, pozrite, že keď niekto niečo pochopí a v niečom sa stane dobrý, tak to vie používať o mnoho lepšie a vie to prinášať o mnoho lepšie výsledky. Ja neviem, niekto sa stane dobrým elektrikárom, každý napríklad občas sa mu možno podarilo niečo, vymeniť žiarovku alebo niečo. Ale to neznamená, že keď sme robili konkurs na to, aby tu niekto spravil elektriku, tak sa jeden prihlásil, že trošku som o tom čítal a raz som už vymenil za žiarovku, ja by som to skúsil. Tak nech skúša niekde inde. A zrovna tak, aj v pomazaní a v Božej moci dá sa naučiť chodiť a slúžiť v pomazaní a v Božej moci. Amen. Pretože pomazanie, ak Boh ťa pomazal, ak v tebe prebýva ten pomazaný a Ježiš prebýva v tebe, tak my môžeme slúžiť v pomazaní vždy. Amen. Môžeme slúžiť v pomazaní vždy. A kedysi sme na to dávali pomerne veľký dôraz. Pastor Jardo nás učil takým spôsobom, že dával na to veľký dôraz, napríklad na modlitbách, veľmi dával dôraz na to, že keď sa niekto pomodlí, či sa zmení atmosféra v pozitívnom zmysle. Pretože napríklad na modlitbách pomodliť sa tak, že atmosféra klesne o 3 úrovne nižšie, to dokáže kdokoľvek. Ale pomodliť sa tak, aby atmosféra vyskočila o 3 stupne vyššie,
No proste nepoviem, že to je ťažké, nikto, nie, to nie je ťažké, ale iba duchovní ľudia toto vedia, proste väčšinou sa pomodliť tak, aby úplne sa zmenila atmosféra na tom mieste, pretože presne o to ide, že keď sa naučíme uvoľňovať pomazanie, tak vieme priniesť pre Boha o mnoho väčšie ovocie, o mnoho viacej vieme rozniesť kráľovstvo Božie a Božiu známosť na tejto zemi, vieme ju roznášať všade, kdekoľvek ideme, pretože pomazanie to je vôňa Kristova na tvojom živote. Amen. A my vieme roznášať túto Kristovú vôňu. A Ježiš si bol tohto vedomý, prišiel do tejto kafarnámskej synagógy, pardon, do nazareckej synagógy a prečítal toto miesto a hneď sa tam zmenila atmosféra. Hneď sa tam zmenila atmosféra, okamžite Božia moc tam bola prítomná a začalo to konfrontovať tých ľudí, ktorí tam boli. A priatelia, presne o tom toto je, že tie nadprirodzené udalosti a napríklad aj obrátenie ľudí, to, aby boli dotknutí Bohom, aby skutočne sa obrátili ich životy, aby sa zmenili, aby urobili pokánie, pretože pomazanie, napríklad, Ježiš tu o tom hovorí, že jeden z cieľov pomazania je, aby bolo prinesené evanjelium chudobným. Aby boli väzni prepustení na slobodu a tak ďalej. A v dnešnej dobe o tomto väčšinou kresťania vedia veľmi málo, pokiaľ neštudovali tú literatúru, kedy Božia moc skutočne reálnym spôsobom sa pohybovala, pretože ľudia ako napríklad Catherine Kuhlmannová alebo niektorí ďalší, keď ste čítali niekedy ich príbehy, tak sú známe také situácie, kedy napríklad ona bola ubytovaná v jednom hoteli a žila tam niekoľko dní a na taký tretí, štvrtý, piatý deň začalo sa diať to, že každý, kto vstúpil do hotela, padlo na ňo usvedčenie a činil pokánie a volal na Ježiša, aby ho zachránil. A ona tak ďaleko sa dostala v Svätom Duchu, tak ďaleko sa dostala v Božej moci a v Svätom Duchu, že Boh ju vedel používať týmto spôsobom. A samozrejme, že to je obdarovanie a tak ďalej, ale ja to hovorím kvôli tomu, že ak si prijal Svätého Ducha, ak pomazanie na teba zostúpilo a ja viem, že na veľmi veľa kresťanov pomazanie zostúpilo, tak my sa musíme učiť to, ako v ňom chodiť a ako ho uvoľniť. Pretože cirkev buduje pomazanie. Cirkev buduje pomazanie. My máme takú tendenciu, pretože je veľmi veľa telesných kresťanov v cirkvi, máme takú tendenciu, že chceme napodobňovať ľudí. A ja vám poviem, že v cirkvi vôbec o to nejde, aby my sme napodobňovali ľudí. Napríklad, teraz nehovorím, že to tak je, ale vymyslím si, pastor si nechá bradu. Tak dve tretiny bratov si nechajú bradu. Alebo pastor si kúpi Harley, tak potom z cirkvi sa stane motorkársky gang. Našťastie nie Hells Angels, ale Heaven Angels. Ale tu tá uniformita není. Ale pretože nám to je veľmi blízke, že chceme napodobňovať ľudí. Ale múdri ľudia, tí, ktorí nasledujú Ježiša, vedia, že nasledovať netreba človeka, nasledovať treba pomazanie. Pretože človek môže urobiť chyby a my musíme ľuďom dovoliť urobiť chyby. A ja musím svojmu pastorovi dovoliť to, aby urobil chybu, pretože je človek z mesa a kostí. Ale ctím si pomazanie na jeho živote aj s jeho ľudskými chybami. Pretože môj život je budovaný pomazaním, ktoré Boh dal na jeho život. Amen. A my musíme si vedieť ctiť pomazanie aj na svojom živote, aj na životoch iných ľudí, pretože skutočne cirkev a Božie kráľovstvo je budované pomazaním. Amen. Božie kráľovstvo je budované pomazaním. Povedz, Božie kráľovstvo sa buduje pomazaním. Amen. Každý izraelský kráľ musel byť pomazaný. Spomeňte si na Dávida, ako ho pomazal Samuel. Spomeň si na Saula a jeho pomazal Samuel. A tak ďalej. Rôzni králi museli byť pomazaní, preto aby vedeli viesť kráľovstvo, aby vedeli budovať kráľovstvo. A my dneska budujeme kráľovstvo Ježiša Krista. On prijal pomazanie, ale na to, aby jeho kráľovstvo bolo budované tu na zemi, on pomazáva ľudí. Odozdáva pomazanie, prechádza na ľudí, prechádza na životy ľudí a aj na teba prechádza pomazanie
A preto je dôležité, aby si mal modlitebný život, aby si sa modlil. Preto je dôležité, aby si sa modlil v jazykoch, aby si sa naučil, ako prúdiť v pomazaní, ako prúdiť v Svätom Duchu, aby si vedel vycítiť to, kedy na teba napríklad príde bremeno, že Boh na teba položí bremeno za život iného človeka a neprestaneš sa modliť, pretože my niekedy to robíme takto, že Pane, prosím ťa, správ niečo s týmto bratom, nech sa mu dobre darí, amen, a ďakujem ti, že si to prijal. Ale niekedy Boh na teba položí bremeno a nemôžeš sa prestať modliť za toho človeka dovtedy, kým to bremeno z teba neodíde. A môžeš zarmútiť Svätého Ducha, ale cieľ je, aby sme zostávali v Svätom Duchu, aby sme dovolili Svätému Duchu, aby sa cez nás prejavoval stále viac. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Moje telo je chrámom Svätého Ducha. A ja som prijal pomazanie od toho Svätého a Boh ma uschopnil, aby som bol služobníkom novej zmluvy. Nie litery, ale ducha, lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Amen. A nová zmluva má túto podstatu, že my sme služobníci Svätého Ducha, my poznáme Božie slovo, ale slúžime v Svätom Duchu, slúžime tak, ako pomazanie nás vedie, nasledujeme tento prúd, pretože pomazanie je ako jedna rieka, ktorá ťa vedie tam, kde máš ísť, pretože Boh posiela túto rieku, aby išla a aby sa dostala tam, kde má ísť, aby priniesla ten život a tak ďalej. A Ježiš presne o tomto hovoril, že ten, kto verí vo mňa, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Ale to povedal o Svätom Duchu, ktorého mali dostať uveriuši, pretože ešte nebolo Svätého Ducha, lebo Ježiš nebol oslávený. Amen. Ale tej rieky života, my sme v tejto rieke a sme v nej, v tejto rieke, sme v nej ponorení, Boh nás do nej umiestnil a to je Svätý Duch. Ale Ježiš povedal, že tie rieky fyzicky budú vytekať z teba, aby sa dostali do tohto sveta. Aby Svätý Duch prúdil skrze tvoj život a aby Svätý Duch prúdil skrze môj život. Amen. Toto je pomazanie. Boh nás takýmto spôsobom pomazal, uschopnil pre niečo. Ježiš o tom hovorí, že jeho uschopnil, aby priniesol evanjelium chudobným, aby otvoril oči slepých, aby prepustil väzňov na slobodu, aby vyhlásil zajatým prepustenie a tak ďalej, aby vyhlásil rok milosti Pánovej. Rok Pánov príjemný. Aby vyhlásil ten jubilejný rok. K tomu ho Boh pomazal, uschopnil ho, aby toto urobil. A vidíte, že Ježiš skutočne toto robil. Robil tieto veci. A sú to také synonymá, ktoré môžeme použiť, pretože v skutočnosti my, kvôli tomu, že čítame Bibliu a máme rôzne pojmy, hovoria o niečom, tak si myslíme, že každá z toho je nejaká samostatná vec. Ako prídeš v obchode k regálu a na jednom mieste majú cestoviny, na druhom mieste majú šunky a tak ďalej, tak veľakrát si myslíme, že toto je jeden druh tovaru, toto je iný druh tovaru, toto je zase niečo úplne iné. A v skutočnosti veľakrát tie veci, je to stále to isté, len z rôznych uhlov, proste Boh o tom hovorí, pretože je veľká rozmanitosť v Bohu a vždycky nás to musí priviesť do jedného bodu, a síce, aby nás to upevnilo v Kristovi a upevnilo v kráľovstve. Amen. Netreba veci až tak veľmi roztrhať od seba, až tak veľmi oddeniť, pretože potom niekedy sa môže stať, že ľudia toho strašne veľa vedia. Niektorí kresťania, napríklad čokoľvek by si sa spýtal, on vie citovať Bibliu. Spýtaš sa na uzdravenie, vysypeť 30 veršov na uzdravenie. Spýtaš sa na pomazanie, vysypeť 20 veršov o pomazaní. Niektorí aj vetrov. Podľa toho, čo jedol. Spýtaš sa zase na inú oblasť, spýtaš sa na autoritu, zase vysype 20 vetrov, 20 vetrov, dobre, som vo vetre, 20 veršov o pomazaní a tak ďalej, o čomkoľvek, na všetko má verše, o všetkom by vedel rozprávať, ale cítiš, že je úplne mimo. Ako hovoria Češi, vedle, jak tá jedle. Proste je úplne mimo obraz. Je úplne mimo obraz. Amen.
pretože chápe to len ako literu. Nie je v tom ten život, není v tom tá sila, není v tom tá sláva, to víťazstvo, lebo otrhlo sa pomazanie od normálneho života, otrhlo sa pomazanie od toho, aby kresťania vedeli, ako ho uvoľniť, ako v ňom chodiť, ale preto sme tu, aby Boh nás znovu zmocnil a aby túto vieru v pomazaný život, aby si uvoľňoval, pretože na tebe je pomazanie a ty si plný Svätého Ducha. Amen. Máme veľmi dobrý príbeh. Pozrime druhú kráľovskú knihu, druhú kapitolu. Je tu ten príbeh, ako pomazanie prešlo z Eliáša na Elizea. A toto je veľmi poučný príbeh. Je to veľmi dobré, pretože vieme tam pochopiť veľa vecí, pretože tu sme na mieste, kde je zídená cirkev, je tu Božia sláva, je tu Božia prítomnosť, Boh sa nás dotkol, prijali sme zjavenie, hýbe sa tu Pánova moc, haleluja, Boh sa tu pohybuje a to je dobré. To je dobré. To je dobré, že Boh sa nás dotýka. Amen. To je dobré, užívame si to, sme šťastní, Pán tu je prítomný, je to skvelé, skrátka. Ale poviem ti o tom, či budeš chodiť v pomazaní, o tom z časti sa rozhoduje aj tu, samozrejme. Ale my už hovoríme o tom, že Boh tu je a dotýka sa nás. Vietor tu vanie. Vďaka Pánovi. Amen. Vietor tu vanie. Ale tá dôležitá vec nastane vtedy, keď prídeš domov. Tá dôležitá vec nastane práve vtedy, keď prídeš domov. Pretože práve vtedy ty musíš aktivovať vierou to, že pomazanie je na tvojom živote, aby sa na teba nezrútil celý ten starý život. Aby sa na teba nezrútilo všetko to, že si zase v tom stave, v ktorom si prišiel, lebo takýmto spôsobom není žiaden progres a není žiaden pohyb, není žiaden posun dopredu. A viete, že Ježiš je pastier, on nás predsa vedie k zeleným pažitiam. Pastie nás popri tichých vodách. Vodí nás k tichým vodám. Vodí nás na zelené pastviny. Preto, aby sme nemali v ničom nedostatku. Amen. Ale veľakrát to tak vyzerá, ako keby tam bolo napísané, že Ježiš nás mláti palicou a ženie nás do chlieva. A vďaka Pánovi Ježiš není hociaký pastier, on je dobrý pastier. Amen. Ježiš je dobrý pastier. Amen. Neženie nás do chlieva. Ale chce ťa viesť k dobrým veciam. Chce, aby mali sme progres, ale práve preto je treba, aby vierou si uvoľnil to pomazanie aj vo svojom dome. Lebo ja vám poviem, že v tomto kresťania najviac zlyhávajú. My síce veľmi veľa sme zvykli kázať o viere, ale v tomto kresťania úplne najviac zlyhávajú. Pretože keď sa ťa Boh dotkol a niekde prídeš, tak na to, aby sa tam zmenila atmosféra, je treba vierou uvoľniť pomazanie. Hovorili sme o tom, že treba Ježiša vyhlásiť ako kráľa v tvojom dome a tak ďalej. A to je pravda, toto je obrovsky dôležité, aby doma si uctieval Ježiša. To je jeden zo spôsobov, ako uvoľníš pomazanie. Je to iný výraz preto, ako jeho pomazanie, jeho sláva sa dostane do tvojho domu. Ale zrovna tak je dôležité, aby si tam prišiel a aby si vierou uvoľnil to pomazanie, že na tebe je pomazanie. A to znamená, že tvoj domov bude iný, už nebude rovnaký. On by chcel ostať rovnaký, pretože diabol by chcel, aby všetko v tvojom živote ostalo tak, ako bolo. On by chcel, aby to ostalo tak, ako to bolo. Možno s tým není úplne spokojný, ale cíti, že má tam nejaké miesto aspoň. Ale ak sa nás Boh dotkol, tak posunul náš život zase ďalej, aby sme diablovi ubrali kyslíka. Aby sme mu nedali miesto. Aby v tvojom živote nemal miesto. Aby najbližší týždeň, aby bol úplne iný, ako to je predchádzajúce. O tom sme hovorili aj ráno. Na toto je treba vybudovať vieru, že my toto pomazanie skutočne ideme uvoľniť a ideme v ňom chodiť. A pozrime, tento príbeh je veľmi dobrý. Aleluja, druhá kráľovská kniha,
druhá kapitola. Je tu ten sú tu tie verše, ako bol Eliáš zatý do neba. Halleluja. Budeme čítať od prvého verša. A stálo sa, keď už mal Hospodin vziať Eliáša vo výchrici hore do neba, že odišiel Eliáš s Elizeom do Gilgala. Eliáš riekol Elizeovi, zostaň tu prosím, lebo Hospodin ma poslal až do Bétela. Ale Elizeus povedal, akože žije Hospodin a akože žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak išli spolu do Bétela. A vtedy vyšli synovia prorokov, ktorí boli v Bétele k Elizeovi a povedali mu, či vieš, že dnes vezme Hospodin tvojho pána sponad tvojej hlavy? A odpovedal, viem a ja, mlčte. A musím vám povedať, že toto je typické, proste takto fungovala cirkev vždycky, aj v starej zmluve, aj dneska. Proste kresťania chcú jeden druhému dokazovať, čo všetko vedia, aby navzájom sa dávali dole. Proste vo svete si nadávajú do hentakých, do onakých a tu si každý dokazuje, že kto má väčšie pomazanie, kto má väčšiu vieru a kto má, ktorý slon má väčší chobot. Kto silnejšie zatrúbi a tak ďalej. Ktorý krokodíl má väčší chvost a tak ďalej. Proste tiež ľudia stále si chcú niečo dokazovať. Ja musím vám povedať, že v cirkvi, ale toto nesmie mať miesto. Preto aj Elizeus im hovorí, že chlapi, buďte ticho, keď nemáte povedať niečo múdre, aspoň ma neotravujte. Amen. Takže je úplne ich umlčal a potom mu riekol Eliáš, Elize, zostaň tu, prosím, lebo Hospodin ma poslal do Jericha, ale on povedal, akože žije Hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak prišli do Jericha a pristúpili synovia prorokov, ktorí boli v Jerichu, k Elizeovi a povedali mu, či vieš, že dnes vezme Hospodin tvojho pána spona tvojej hlavy? A povedal, viem a ja, mlčte. Zase to tu bolo. Zase sa chceli s ním doťahovať a chceli mu povedať, že v tvojej službe není žiadne pomazanie, my máme pomazanie a v tomto zbore je to úplne o ničom. Presne tieto hry hrali. Ale Elizeus bol natoľko múdry, že on neprijal tieto hry, proste nechcel naskočiť na túto hru, že je treba vytvoriť toto konkurenčné prostredie a treba všetkým dokazovať, kto má väčšie svaly a tak ďalej. Toto v cirkvi nemá žiadne miesto. Amen. V cirkvi je toto zavrhnutia hodné. Amen. V cirkvi je to zavrhnutia hodné. Pretože Božie slovo hovorí, že aj ak si dostal a máš niečo viacej, prečo sa tváriš, ako keby si to nebol dostal? Pán na teba vylial svoju dobrotu, aby jeho si chválil a aby všetkých si dával hore, že pozrite sa, veď keď ja som to dostal, tak môže každý. A nie, aby niečo sme od Boha prijali a všetkých dávali dole, že čo vy chcete, vy chúdence, a tak ďalej, aby takto sme sa dávali dole. Vôbec o tom nie je reč, proste u Boha to nefunguje týmto spôsobom. A povedal, zostaň prosím tu, lebo Hospodin ma poslal k Jordánu a on povedal, akože žije Hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak išli obidvaja spolu a išli aj 50 mužovia zo synov prorokov a postavili sa naproti zďaleka a oni dvaja stáli pri Jordáne a Eliáš vezmúc svoj plášť, zvinul ho a udrel vodu, ktorá sa rozdelila sem aj tá a prešli obaja po suchu. A stalo sa, keď prešli, že Eliáš riekol Elizeovi, žiadaj, čo ti mám učiniť, prav, ako budem vzatý do neba. A Elizeus povedal, nech je, prosím, dvojnásobný diel tvojho ducha na mne. A na tomu riekol, ťažkú vec si žiadal odo mňa, ale ak ma uvidíš, keď budem vzatý od teba, nech ti je tak, a ak nie, nebude. A stalo sa, ako tak išli pozvolna, že sa zhovárali a že ohnivý voz a ohnivé kone ich oddelili jedného od druhého. A tak vystúpil Eliáš vo výchrici hore do neba a Elizeus ho videl a hľadiac na to kričal, môj otče, vozy Izraelove a jeho jazdcovia. A viacej ho nevidel a pochytiac svoje rúcho, roztrhol ho na dva kusy. A tu by som sa na chvíľu zastavil pri tom, ako Eliáš rozdelil Jordán na dve časti. Pretože spomeň si, už bola jedna situácia za dní Jozú, kedy Jordán sa rozdelil na dve časti, ale vtedy tam priniesli truhlu zmluvy.
Pretože truhla zmluvy bola reprezentantom Pánovej prítomnosti. A my to môžeme pripodobniť tomu, že truhla zmluvy to bol Ježiš, Boží syn, pretože v ňom prebýva plnosť božstva telesne. Ale Božie slovo hovorí, že keď pomazanie, to pomazanie, ktoré reprezentovalo truhla zmluvy, toto pomazanie vedelo prísť aj na ľudí. Pretože Božia moc vie prísť aj na ľudí. Amen. Povedz, Božia moc vie prísť aj na ľudí a prichádza aj na môj život. Amen. Pretože tá truhla, môžeme povedať, že to bol Ježíš, ale keď Elizeus rozdelil Jordán, tak to už bolo niečo iné, pretože už nie truhla nosila toto pomazanie truhla zmluvy, pretože Ježíš je zmluvou, v ňom je zmluva, on je zmluvný Boží syn. Ale Eliáš bol človekom, ktorý bol pod touto zmluvou, ale pomazanie prešlo aj na neho. Tak, ako Božia moc, ktorú nosil Ježíš na tejto zemi, a niektorí ľudia toto nechcú prijať, že to, čo robil Ježíš, že toto by mohli robiť aj kresťania a mohla by to robiť cirkev. A sú rôzne otázky. Aj ráno sme sa modlili, uvoľňovali sme aj anielov, nech otvoria možnosti pre tie zdroje. A viem, že sú kresťania, ktorí s týmto majú problém, pretože sa pýtajú, či je možné, aby ľudia napríklad hovorili k anielom. Ale to je presne o tom, či chápeš, kto si v Kristovi, že ty si v Kristovi a Kristus je v tebe, pretože o anieloch je napísané, že aj Ježišovi na púšti slúžili anieli, pristúpili k nemu a posluhovali mu. Nie Ježiš im, ale oni jemu. A hneď sa niekto spýta, že chceš mi povedať, že ty si taký istý ako Ježiš? A musím povedať áno, pretože Ježiš bol taký istý ako ja a ako ty, s jedným rozdielom, že nemal žiaden hriech. Židom 2 nám to hovorí, že ak deti sa stali účastníkmi tela a krvi, on sa podobným spôsobom stal účastníkom toho istého. Podobným spôsobom, pretože narodil sa zo Svätého Ducha, bol vložený do tela Panny, dostal sa do tela Panny zo Svätého Ducha. My sme sa narodili z vôle muža, z vôle tela, sme sa narodili. Ty a ja boli sme počatí, preto on podobným spôsobom, ale stal sa účastníkom toho istého. Amen. Preto je to pravda, že Boh vie pomazať aj teba, aj mňa, aby sme budovali kráľovstvo. Amen. My sa nikdy nestaneme Ježišom. To nikto nehovorí. Ale sme v ňom a on žije v nás a vie sa prejavovať skrze náš život, skrze teba aj skrze mňa. Vie na teba prísť pomazanie, ktoré bolo na ňom, aby Boh sa prejavoval skrze teba. A presne o toto ide, aby toto sa udialo. Amen. Pretože keď hovoríme úplne takýmto jednoduchým spôsobom o tých veciach, stáva sa to o mnoho porozumiteľnejšie a aj tá viera nie je taká mystická, ale stáva sa o mnoho jednoduchšou, o mnoho takou ľahšie uchopiteľnou. A teda aj Eliáš, nie len truhla zmluvy, ale aj Eliáš rozdelil Jordán. Pretože Božia moc bola aj na Eliášovi. Ale vďaka Pánovi Božie slovo hovorí, že neostala len na Eliášovi, ale prešla aj na Elizea. Pretože Božia moc od Ježiša Krista vie prechádzať od jedného človeka k ďalšiemu. Pochádza od Ježiša, Ježiša pomazal Boh Svätým Duchom a ohňom, ale toto pomazanie a Božia moc vie vedela prejsť na iných ľudí pred nami a vďaka Pánovi dneska vie prejsť aj na nás. Pretože Božia moc je prenosná z človeka na človeka. Amen. Božia moc je prenosná z človeka na človeka. Dokonca u Elizea a u Eliáša vieme prečítať to, viete, že Elizeus, čítali sme to, aj doma si to veľakrát čítal, žiadal si nech na ňom dvojnásobná moc. A Biblia hovorí o 6 zázrakoch, ktoré Boh urobil skrze Eliáša, ale u Elizea čítame o 12 zázrakoch. Teda skutočne na neho prišlo dvojnásobné pomazanie a prejavilo sa to v tom, že spravil dvojnásobný počet zázrakov. Vďaka Pánovi. Pretože pomazanie sa vie aj zväčšovať. Amen. A povedz, vďaka Bohu, pomazanie sa vie aj zväčšiť.
Amen. A preto sme tu, sme v Božej prítomnosti, aby sme nasávali, aby si bol ako špongia, aby tvoj duch nasal Božiu prítomnosť, aby sa k tebe dostalo Božie slovo, aby Božia moc prechádzala tvojim životom, aby Boh sa ťa dotýkal aj teraz, keď sme tu. A je to veľmi vzrušujúce, poviem vám, že je to veľmi vzrušujúce, že môžeme o týchto veciach rozprávať, pretože keď o nich hovoríme, tak Svätý Duch sa dáva do pohybu, aby ich zhmotňoval. Toto je princíp Božieho slova, to je Genesis 1. kapitola. Keď hovoríme o týchto veciach, oni sa zhmotňujú. A tak, ako vo svojom duchu ráno si mohol nazmatať tú prosperitu a vďaka Pánovi, niektorí hneď povedali, že oni to cítia, že to prijali, že Pán ich robí bohatými. Amen. Pretože to cítil, nahmatal to vo svojom duchu, nahmatal to vo svojom srdci a presne takto to začína, že Boh to zasadí do teba. A pokiaľ s tým prídeš domov, doma budeš uctievať Ježiša, vôjdeš do svojho domu, budeš sa mu kláňať, budeš ho uctievať, budeš rozmýšľať o tom, Ježiš, ty skutočne prebývaš vo mne. A tento dom, tak ako hovorí 112. žalm, bude naplnený hojnosťou a bohatstvom. Pretože Božie slovo to hovorí, že hojnosť a bohatstvo je v jeho dome. Amen. Hojnosť a bohatstvo v jeho dome. Zrovna tak prídeš domov a vieš uctievať Ježiša a aj teraz, keď sme tu a rozprávame o tom, vieš zacítiť vo svojom duchu to, že skutočne pomazanie je na tvojom živote, je Svätý Duch aj tu prítomný a vďaka Pánovi dotýka sa nás. Je tu tá Božia moc, chodí, prúdi, prechádza vďaka Bohu. A poviem ti, že ak aktivuješ svoju vieru, tak aj tam, kde si, môžeš byť uzdravený aj teraz, túto chvíľu. Tam, kde si, môžu od teba odísť démoni, len preto, že tu sedíš a počúvaš Božie slovo. Tam, kde si, Svätý Duch môže operovať tvoju nohu, napríklad, keď máš problém v nohe. Vytiahne všetky tieto veci z teba, vďaka Pánovi. Biblia hovorí, že Boh bohate maže moju hlavu olejom. Takže sedíš tu a tvoje myšlienky sa môžu upokojiť a už nikdy nemusíš domov vojsť s tým, že nevieš proste, ktorá bije, lebo tak ti to víri všetko v hlave. Zostúpi pokoj na teba. Prídeš domov a stane sa to, čo hovorí druhý žalm, že ja si ľahnem a budem spať a ráno vstanem, lebo Hospodin ma posilňuje. A ak si nemohol spávať, Pánové pomazanie tu je, aby zničilo aj tohto démona, pretože niektorí majú démona spavosti a niektorí majú démona nespavosti. Môžete si ich navzájom vymeniť. Potom jedni budú hovoriť svedectvo, že ja som doteraz nemohol spať a odkedy som bol na zhromaždení, neviem sa zobudiť. A druhí budú hovoriť, ja som v kuse, sa mi chcelo spať. Teraz neviem už spať a som úplne čulý. Ale nie, to sú žarty. Ale pomazanie presne toto robí, že ničí jarmo. Amen. Pomazanie ničí jarmo. A si tu, sedíš a Božia moc sa hýbe a vďaka Pánovi, keď je viera v tvojom srdci, tam, kde si, vieš to uchopiť, vďaka Bohu padne to na teba. Amen. Pretože toto je Boh. Toto je Boh. On není obmedzený na rôzne veci, čo my si predstavujeme, že musia v tom byť prítomní. Toto je Boh. Toto je Boh. Sedíš tu, možno Boh ti povie, že týždeň sa posti. Povieš, odíď odo mňa, diabol. Oli hovorí, že Pán mu ukazuje, že Michael sa má postiť týždeň. Ty mu môžeš povedať, že odíď odo mňa, diabol, kľudne. Nemanipuluj. Ale je možné, že Boh ti to ukáže. Možno ti Boh ukáže, že máš zasadiť semeno, aby nastal prielom v tvojom živote. Myslím finančné teraz.
Alebo proste sú rôzne veci, ktoré Boh ti vie ukázať. Sedíš tu, ale pomazanie tu je a Boh sa hýbe. Amen. A ty sa upokoj, seď, pekne sa uvoľni a užívaj si, že ďaká Bohu, Svätý Duch tu je. Boh so mnou jedná. Amen. Boh s tebou jedná. Ďaká Pánovi. Halelúja. Potom budeš cestovať domov a budeš sa modliť v jazykoch. Prídeš na to, že v tebe sú veci, ktoré tam predtým neboli. A presne toto sa stalo Elizeovi, pretože Elizeus splnil všetky podmienky, videl, ako Eliáš bol zatý do neba, dokonca padol, na ne, padol ten plášť, Eliášov plášť padol. A musím vám povedať, že my si myslíme toto, že keď padol plášť, všetko bolo iné. A musím vám povedať, že padol plášť a všetko bolo také isté ako predtým a dokonca ani Eliáš tam už nebol. Z prírodzeného hľadiska to vyzeralo, že to je horšie ako predtým. Lebo my máme také rozprávkové predstavy o pomazaní. Že to je ako taký gin flasher. Proste. Vidí. Čo si želáte, pane. Halelúja. 13. verš. A potom zdvihol plášť Eliášov, ktorý bol spadol z neho a vrátiac sa zastal na brehu Jordána. Pomazanie zostúpilo, prišlo, ale Elizeus ho musel prijať. On ho zdvihol, musel ho prijať. A to, že Boh teba pomazáva, toto musíš prijať. To musíš prijať, proste uveriť tomu, že Boh ťa pomazal. Boh ťa pomazal. Keď tieto veci začali sa diať v 90. rokoch, jedna dáma, ktorú som dobre poznal, tak ona hovorila, že ona tomu neverí, že toto padanie je od Svätého Ducha a tak ďalej, pretože bola na zhromaždení, položili na ňu ruky, padla na zem a bola v takom istom stave, ako bola predtým. A musím vám povedať, že áno, presne tak to je. Pretože ty to musíš prijať, čo sa udialo s tvojim životom. Ty to musíš prijať. To není, že teraz sa niečo so mnou stalo a zrazu už to je všetko iné. Celý život je zrazu iný. Tvoj život ostal taký istý. Všetky okolnosti v tvojom živote môžu byť úplne rovnaké. Ale práve preto si prijal pomazanie, aby si ho vierou začal uvoľňovať, aby tie veci, ktoré sú okolo teba, aby sa začali meniť. Pretože Božie kráľovstvo funguje týmto spôsobom. A toto práve, to sú tie slabé miesta, to sú tie slepé škvrny, ktoré kresťania majú, že toto nechápu. Toto cirkev nechápe. V tomto kresťania zlyhávajú najviac. Že nechápu to, že pomazanie musíš vierou prijať. A potom prišiel k Jordánu a hovorí, pretože on to prijal, zdvihol ten plášť a prijal ho a musím vám povedať, že jeho život bol úplne rovnaký ako predtým. Preto prišiel k Jordánu a udrel vodu a hovorí, že kde je Boh Eliášov a všetky jeho zázraky, pretože on necítil žiadnu zmenu. Ale keď udrel vodu tak ako Eliáš, tak Jordán sa rozostúpil. Jordán sa rozostúpil. A on na to potreboval vieru, musel to vierou prijať. Vierou to musel uvoľniť, že je to tam, je to prítomné na jeho živote. Pretože my si myslíme, že na neho padol Eliášov plášť. Tak keď tam prišiel, rieka sa sama rozostúpila, ryby začali robiť okolo neho salta, takto z jednej strany na druhu, ako v cirkuse. Proste ešte do toho vtáčiky nejakú strašnú odu začvirikali. Vreca prijal pomazanie. Si malé decko, alebo čo? Ak si toto myslel. Si úplne mimo, si mešuge? Alebo čo si myslel? Pomazanie sa prijíma vierou. Amen. Povedz, pomazanie sa prijíma vierou. Amen. Vierou sa aj uvoľňuje.
Vierou sa aj uvoľňuje. Vierou sa aj uvoľňuje. Amen. Vierou sa aj uvoľňuje. Takže pozri, pomazanie prichádza na tvoj život, niečo si prijal na konferencii a prídeš domov a všetko chce sa tváriť tak, že to je také isté, ako to bolo predtým. Môžeš si povedať, že no, to mi zase sľubovali, že toto bude úplne iný týždeň ako predtým. Prečo si sa nechal oklamať? Buď to si to vierou prijal, začneš hľadať, ako to uskutočniť, alebo si to neprijal a celé to opäť minieš. Proste to je úplne jednoduché. To sú jednoduché zákonitosti. To sú jednoduché zákonitosti. Pozrite, keď Ježiš išiel po tej ulici, kde bola krvotoková žena a on hovorí, že zastal a oni sa pýtali učeníci, že čo je majster, veď ideme. A on hovorí, že niekto sa ma dotkol. Oni sa dívajú, majster, veď každý sa ťa dotýka. A on hovorí, áno, ale ja som cítil, že so mňa vyšla moc. Niekto sa ma dotkol dotýkom viery. Pretože tam nešlo o to, že fyzicky sa ho niekto dotkol. Niekto sa ho dotkol s vierou a to pomazanie z neho vytiahol. A tí ľudia, ktorí tam boli, tie davy ľudí, ktoré tam boli okrem tej ženy, všetci si mohli povedať, že no, majster zázrakov. Sme sa ho dotkli a nič. A bola tam jedna žena, ktorá sa ho dotkla dotykom viery a tá bola uzdravená. Utrpenie, v ktorom žila 12 rokov, bolo vtedy zlomené. 12 rokov sa trápila a v tú chvíľu Božia moc ju oslobodila. Pretože ten rozdiel robí viera. Pomazanie sa prijíma vierou. Pomazanie sa aj uvoľňuje vierou. Proste Božie kráľovstvo stojí na týchto princípoch viery, na týchto zákonitostiach viery. A toto, ako cirkev, potrebujeme chápať. Pretože poviem ti, ty môžeš odísť dotykom, že už veľakrát si sa pokúšal niekoho získať, ale teraz môžeš uveriť tomu, že na tebe je skutočne pomazanie, aj budeme sa teraz modliť za chvíľu, za tých, ktorí chcú, a môžeš uveriť tomu, že pomazanie je na tebe. Môžeš ho vierou prijať. Môžeš ho vierou priniesť tam, kde si, do svojej služby, do zboru, môžeš priniesť pomazanie do svojho domu, môžeš ho priniesť proste na ulicu, môžeš ho priniesť k tomu, aby niekto v tvojom okolí sa obrátil a mohol si ho so sebou priviesť do zboru, aby sa stal učeníkom, aj keď doteraz si to skúšal a nepodarilo sa to. Amen. Presne o toto ide. Presne o toto ide. Presne o toto ide. Vôjdeš do toho istého domu, kde si bol. Tí obri už tam čakajú pri dverách a tešia sa, že fú, konečne príde. Konečne ide domov. A ty prídeš a povieš, chlapci, dosť bolo rozkoše. Padajte. Presne, môžete ísť k susedom. Halleluja. Tu ste skončili. Amen. Môže to tak byť. Môžeš takto prísť domov. Halleluja. Preto si tu, aby si takto prišiel domov ako víťaz. Amen. Ďaká Bohu. Pomazanie je tu, Svätý Duch sa ťa dotýka, vďaka Pánovi. Amen. My ho prijímame Božou mocou, Božou vierou. Dostáva sa do nášho života. Mení Ježiša Krista. Halelúja. Halelúja. Modli sa v jazykoch. Hira kantomonia la ramande besinde bationo romonte gedabania la ramane. Halelúja. Bera kapidio lo robonte benia la ramane o lo romone.
Surekente menio loromonte bedi alla ramante becchi alla ramanto pone mente banio loromonia. Sirebende gadio loromonte penamante per la rissanda bagio loromonte bani alla ramania. Alleluia, bere quinta manio loromonte bessini alla ramande bedaganio loromonte. Pani, ja ťa chválim a vyvyšujem a ďakujem ti, že pomazanie je na tomto mieste. Ďakujem ti, že ty pomazávaš, pane, bratov a sestry, a ďakujem ti, že pomazanie je na nás, mení Ježiša Krista. Halenúja, povedz spolu so mnou, vďaka Bohu. Pomazanie je na mne. Je na mojom živote. Ja som ho prijímal aj tieto zhromaždenia a ono zostúpilo na môj život. Je prítomné vo mne, mení Ježiša Krista. Je prítomné aj na mne. A ja ti ďakujem, pane, že Božia moc na mňa zostúpila. A ja som bol zmocnený preto, aby som nosil Kristovu vôňu. Aby ňou som naplnil svoj dom. Aby Kristova vôňa a Kristova vláda aby naplnila môj život. Aby sa skrze mňa šírila a mení Ježiša Krista. Ja ti ďakujem, že ja to viem so sebou niesť a viem to vierou uvoľňovať. V mocnom mene Pána Ježiša Krista. Ja viem uvoľňovať túto moc a viem ju zobrať tam, kde ma posielaš. Ďakujem ti, že viem Božiu moc zobrať na unice, keď si ma povolal ako evanjelistu. A viem tam zobrať aj uzdravenia a zázraky v mene Ježiš. Viem zobrať Božiu moc. Viem ju so sebou zobrať na svoje pracovisko, aby aj na mojom pracovisku, tam, kde ja pracujem, aby bol Ježiš kráľom, a aby tam bola Kristova vôňa. Aby ma Boh použil aj v mojej práci. V mene Ježiša Krista. Pre mojich kolegov, pre mojich zákazníkov, pre ľudí, s ktorými prichádzam do styku, v mene Ježiš. Halenúja. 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 Toto je skutočný život, priatelia. Kire sinda bati onoromonte genamante kelari onoromonte bedabadi alla ramania. Alleluia, sigebeide bende bani onoromonte meni alla ramande gedabani alla ramano. Mám jedného priateľa a on je pastor v Srbsku. Tam je veľmi veľa moslimov. A hovorí, že ľudia, s ktorými obchoduje, mu volajú, že kedy konečne príde, lebo keď on príde, ich život je vždycky lepší. Pretože on nosí so sebou Ježiša. Všade hovorí o Kristovi. On nosí so sebou kráľovstvo a hovoril mi to, že desiatky krát sa mu to stalo, že ľudia, s ktorými robí obchody, hovorili, kedy už k nám zase prídete. Keď prídete, vždycky máme lepšie dni, ako sme mali predtým, pretože on nosí Kristovu vôňu na sebe. Amen. Na nás je pomazanie, na tebe je pomazanie. Vďaka Pánovi. Amen. A poviem vám, že ovocie vieme prinášať skrze toto pomazanie, vieš prinášať ovocie pre kráľovstvo a pre kráľa. Skrze toto pomazanie vieš prinášať ovocie pre kráľovstvo a pre kráľa. V mocnom mene Ježiš. Halenúja. V mocnom mene Ježiš. Halenúja. Sirekende bada kampe dinamani onoromonte beda badi onoromonte genemani onoromonia. Halenúja. Irebeide gende bani onoromonte benesini anaramanto poni anaramante gedabadi onoromoni anaraman. Halenúja. Mane gesinde bada kati onoromon. Pane, ja sa modlím mene Ježiša Krista. Táto mentalita pomazania nech je vybudovaná, pane, v bratoch a sestrách. A ja ti ďakujem, pane, že pomazanie je na našom živote, aj keď ho necítime. Ďakujem ti, že my sme prijali, pane, to pomazanie, pane, pre zmenu a prijali sme to pomazanie, aby už teraz, tento týždeň, aby sa, pane, udialo veľmi veľa svedectiev, aby bratia a sestry mali svedectvá aj vo finančnej oblasti, ale aj v službe, aby sme mali svedectvá už teraz, tento týždeň, v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Halleluja, kira sande bekiana ramante penionu romonia. Irebeide gedabani onoromoniam a prosím ťa, postav sa na svoje nohy. Halenúja.